úloha je taká opakovacia a potom už sú také, ktoré sme z predchádzajúcej hodiny ešte neriešili a budú sa riešiť možno niekoľkokrát aj nie vypisovanie možností, ale takým jednoduchším spôsobom. No, máme tu tri knihy, určite nebudem písať Harry Potter 7, ale dám si iba H, anglický slovník bude A a nejaké rekordy budú R. Vytváram trojice bez opakovania, lebo mám len tieto tri knihy, takže čím začnem? Začnem Harrym, za ním môže ísť angličtina alebo rekordy a ako trojicu vytvorím Harry, angličtina, rekordy, Harry, rekordy, angličtina, to isté. Už to nebudem toľko obkecávať, čak takýchto príkladov bolo veľa. A len aby ste mali kontrolu a videli to rozpísané. Zase trojice, 3x, 2x, 1, 6 možností. No, toto už je zaujímavejšia úloha. Miška si uzamkla svoj tajný zápisníček, trojciferný kód, čiže vytváram trojice. Ten však zabudla a teraz sa ho pokúša otvoriť. Koľko kódov musí zostaviť, ak si pamätá, že kód vytvorila z nepárnych číslic a číslice neopakovala. Tak čo urobím? Nebudem ich všetky vypisovať, ale dám si tri pomočky a idem sa pýtať. Z koľkých možností vyberám na začiatku, z koľkých číslic? Z piatich. Jednu som už použila, napríklad deviatku. Z koľkých číslic teraz vyberám? Zo štyroch. Už som použila dve, z koľkých číslic vyberám? Z troch. A použijem pravidlo súčinu, 20x3 je 60 možností, to ani nebudem vypisovať. Aby otec mohol vybrať peniaze z bankomatu, potrebuje PIN kód, je štvorčíselný, zložený z týchto číslic, koľko rôznych kombinácií by mohol otec určiť, je to bez opakovania, čo urobím, vytvorím si štvorice. A teraz, z koľkých možností na začiatku vyberám? Zo štyroch. Neopakujú sa. Z koľkých ďalej vyberám? Z troch. Dve som už použila, vyberám z dvoch a už len z jednej. A 12x2 je 24 možností. Vo vrecušku mám tri guličky. To znamená, že tri guličky mi jasne hovoria, že keď budem vyťahovať guličky, nemôžu sa opakovať. Vytváram trojice, mám prvky červenú, modrú a zelenú farbu. Mohli by sme to aj rozpísať, ale to už teda, ak chcete, ja to urobím len týmto spôsobom. Vyberám z troch, z dvoch a už len z jednej, čiže 6 možností. Koľkými spôsobmi sa môžu vybrať členovia 7 členov turistického krúžku, ak chcú zvoliť tajomníka a hospodára. Čiže vypíšem si, že tu mám 7 prvkov. Tajomník a hospodár mi určuje, že vytváram dvojice. A nemôže byť tajomník, tajomník, ten istý človek, alebo tajomník, hospodár, ten istý človek, čiže bude to bez opakovania. Dám si dve pomočky a pýtam sa, z koľkých možností vyberám toho tajomníka? Zo 7. Jedného človeka som už vybrala. Z koľkých možností vyberám toho hospodára? Zo 6. Čiže 42 možností vytvoriť tajomníka a hospodára s tým, že beriem ohľad na to, kto je tajomník a hospodár. Ďalej tu mám šachový turnaj, zúčastnilo sa ho 6 osôb, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vytváram dvojice, lebo dvaja ľudia medzi sebou hrajú šach. Samozrejme, že bez opakovania, lebo násadený číslo 1 nemôže hrať s jednotkou, teda so samým sebou. A pozor, boli na tomto turnaji odohraté aj odvety. To si rozpíšeme. Ak si pamätáte, všetky tieto zápasy futbalové, hokejové sa riešili pravidlom súčtu. Jednotka môže hrať s dvojkou, trojkou, štvorkou, peťkou, šestkou. Dvojka už s jednotkou hrala, dvojka so samým sebou nemôže hrať, čiže hrá už len s trojkou, štvorkou, peťkou, šestkou. Trojka bude hrať s jednotkou, už hrala, s dvojkou už hrala, s trojkou nemôže hrať, čiže len 4, 5, 6. Štvorka hrá už len 5, 6. Peťka hrá už len so šestkou a šestka so samým sebou nemôže hrať. Keď si zrátam tie možnosti, tak tu mám 5 možností. 4, 3, 2, 1. Použijem pravidlo súčtu, aby som si zrátala, koľko tých možností mám dokopy. To je 9, 10, 15.
15 možností. A keďže hrali aj odvety, tak 15 krát 2 je 30 šachových zápasov. Ešte raz to upozornenie, keď mám 6 prvkov, tak pravidlo súčtu mi začína 5 plus 4 plus 3 plus 2 plus 1. Keď budem mať 9 prvkov, tak budem 8 plus 7 plus 6 plus 5 a tak ďalej. No, hádžeme dvoma hracími kockami, treba si to predstaviť, aké číslice nám teda môžu padnúť od jednotky po šestku. Keďže mám dve kocky, tak vytváram dvojice a môže mi padnúť napríklad 4-4, čiže prvky sa budú opakovať. Treba si to takto podrobne rozobrať. No a poďme. Ak hodím jednotku, čo mi za tým môže padnúť? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ak hodím dvojku na prvej kocke, čo mi môže padnúť na druhej? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ak hodím prvú trojku, zase dám si tu takto 6 lúčov. To isté so štvorkou, s peťkou a so šestkou. Poďme to zrátať. Na prvé miesto, z koľkých možností vyberám? Môže mi padnúť všetko od jednotky po šestku. Na druhé, od jednotky po šestku. Čiže 36 možností tam mám výsledkov, ktoré mi môžu padnúť. Iné by bolo, keby sa pýtam na súčty hodov. Tak tie súčty by sa mi opakovali. Súčet by bol minimálny 2 a maximálny by bol 12 bodov. To by bola iná úloha. Koľkými rôznymi spôsobmi môžu šesť členov futbalového krúžku zvoliť kapitána a vedúceho. Čiže znova vyberám zo šiestich prvkov, vytváram dvojice a bez opakovania, lebo ten istý človek nemôže byť kapitán aj vedúci. Takže na prvé miesto vyberám zo šiestich, jedného som už zvolila, už vyberám len z piatich, 30 možností zvolenia. S ohľadom na to, kto je vedúci a kto je kapitán. Ďalej sa idem obliekať. Tričko, nohavice, topánky, bunda. Ja som si tu rozpísala, koľko ktorých možností farebných mám. Čiže vytváram štvorice bez opakovania. Z tričiek mám 3 možnosti, z nohavic mám 2 možnosti, z topánok mám 2 možnosti, bundu mám len 1. Vynásobím si 6x2 je 12 možností opakovania. V tom dokumente, ktorý máte alebo ste si vytlačili, tak vám posielam ešte aj domácu úlohu, ktorú mi odošlete vlastne na prekontrolovanie. A popri tom ešte aj všetky pracovné listy z kombinatoriky, len aby som videla, že či ste ich rátali. Nebudem kontrolovať, aký je tam obsah, to sa spolieham naozaj na to, že riešite to podľa videa a aj si to opravíte podľa videa, ak nerozpisujete, ale len či ste to vlastne spravili aj tú prvú, aj tú druhú hodinu kombinatoriky.